hostia. Už naozaj naposledy sa vám prihovárame z nášho štúdia. Chceli by sme vám totiž povedať, že sme Uršulínska škola. Ach, vy už to dávno viete? Ale možno neviete to, koľko je vo svete uršulínskych škôl. A s koľkými z nich spolupracujeme? A tu sa otvára ďalšia možnosť, ako slúžiť, napríklad aj svojimi cudzojazyčnými schopnosťami. Na svete je 253 uršulínskych škôl, v ktorých vyučuje 8787 učiteľov a navštevuje ich 88857 žiakov. Školy, s ktorými udržujeme kontakt alebo sa ho snažíme nadviazať, sú Bratislava, Praha, Viedeň, Bamianga v Kamerune a Mechelen v Belgicku. Do Bratislavy chodíme súťažiť o pohár Svätej Uršule v rôznych športoch. Oni zase prídu k nám bojovať o pohár Angely Meriči v januári. V Prahe sa zatiaľ boli na skúsi pozrieť učitelia z našej školy aj zo základnej školy Svätej Uršule. Veľmi sa im tam páčilo. Vo Viedni sme už boli aj my žiaci a veríme, že naši kamaráti z Rakúska prídu čoskoro k nám. Veď sme im aj poslali tento vianočný video pozdrav. Glück zu Friedenheit. Und ein glückliches neues Jahr 2014. Do Kamerunu určite nepôjdeme pozrieť našich spolužiakov zo základnej školy Angely Meriči v Bamiange, aj keď pozrite, akí sú milí. Ale za to si s nimi dopisujeme v anglickom jazyku. A posledná škola, ktorá tohto roku oslavuje 100 rokov existovania, je v meste Mechelen v Belgicku, kde nás aj pozvali. Zatiaľ sme im na výstavu poslali našu igelitku, pohľadnicu školy, náramok, brožúrky a samozrejme slovenskú bombonieru. Pridajte sa teda k nám a spolu vymyslíme, ako udržiavať živšie vzťahy s uršulínskymi školami vo svete. Prajeme vám pekný zvyšok Angela Festu!